Dobrý deň, sme tu späť, Vicky a Janka. Ak si pamätáte, v minulom diele sa Janka zobudila na hluk z obývačky. Bolo jej ťažko a tak sa chcela nadýchať čerstvého vzduchu vonku. Išla na balkón, ale ako sa chcela vrátiť späť k rodičom, ktorí mali posedenie v obývačke, nevidela tam ich, ale namiesto nich tam bola stará babka, ktorá plakala, trápila sa a dookola opakovala. Prečo som to musela urobiť? Prečo som to musela urobiť? Plačúcim hlasom stále opakovala. Janka sa jedného dňa zobudila v zajatí. Nevedela, čo to je. A kde je? Kde to som? Čo to je? Ahoj maličky, aj tebe ublížila. Na to dokážem trošičku rozrezať. Au, trošku som sa porezala. Ahoj maličky, čo ty tu robíš? Vieš, kto nás zajal a kde je? Počul si to, maličky? Myslím, že tam niečo je. Ja sa bojím. Myslíš, že tam niekto je? Alebo v skrini? Niečo mi hovorí, že to tvoje neustále vrtenie niečo dokazuje. Je tam stále tá babka a dookola opakuje, že plače. Ale počkať, teraz tam už nie je. Teraz tam už nikto nie je. Myslím, že to niečo znamená. Počkaj, pozriem sa. Idem sa pozrieť von oknom. Nie, tu nemusíš ísť za mnou, počkaj tam. Tu je asi jediná cesta von. No to nezvládnem. Balkón, alebo bytovka, v ktorej som uväznená, je až na 7. poschodí. Tak by som dala ďaleko a nevyskočila. Niečo mi hovorí, že je tam východ, ale keď otvorím dvere, máš pravdu. Keď otvorím dvere, tak tam niečo bude. Nebolo by to len také ľahké, však.